A na Slovensku teda nemusíme menovať, ale iba z akej oblasti to využíš? Sú to športovci, sú to muzikanti, reperi, proste. A čo oni od vás tak najviac chcú? Tak reperi väčšinou oblečenie alebo tenisky, ženy väčšinou kabelky, topanky a futbalisti, to je všetko, celý outfit. On ti úplne presne povie, ukáže ti obrázok, čo chce, môže to byť aj limitovaná edícia. Áno. Zaobstaraj mi to. Presne tak. A ty kupuješ naozaj aj kabelky? Jasné. Kabelky za aké sumy? Tak najdrahšia bola kabelka zatiaľ, tak stojí 10 tisíc. 10 tisíc? Mm-hmm. To je jedna? Jedna kabelka. To je vo forintoch? V eurách. V eurách sa bavíme? Mm-hmm. Už nemusíš menovať tú športovkyňu, to je jedno už. Aby sa Cibulková neurazila.